Môžeš. No, tak ideme. No, poď skúšaj. Potom tu ukážem Danke. Toto je teraz sranda, že to na tým sa dá oddychnúť. Že? A na hentým nie? Na hentým nie, lebo to... To je jak hombálka, by som povedal. No, aj tak sa dá povedať. No. No, a tak. Tak, to musím. Prešiel som.